Čaute moji fanúšikovia, teraz nebudeme hrať Rivals, ale budeme hrať Minecraft. A hrám na serveri Hypixel a pôjdeme Doubles Bedwars. Tak dúfam, že sa mi podarí a držte mi palce. Tak ako vidíte, ideme Bedwars Double, takže poďme na to. Používam Moonov Resource Pack, je to veľmi dobrý a odporúčam vám. A kľudne vám to dám aj pod popiskom. Nezabudnem. Mám plánu si kúpiť asi lepší meč a bloky a ísť do stredu. Na stred zobrať nejaké veci. Bloky si kúpime. Darci nemôžeme teraz kúpiť, to nevadí. Tak. Speed bridge. Padol som, nevadí. Už to si nebudem radšej robiť, lebo zase padnem a to ja nechcem, takže mohol som si nechať nejaké bloky, keď som mohol som si dať do čestky, ale do čestky. Takéto bloky, takéto čestku, tak to není to môj rezultát, lebo ja používam resource pack, že po tejto, aby mi to boostovalo FPS, aby ste to lepšie videli, viete? Je to boostovalo FPS. Preto aj máte, mám teraz 19 FPS, aj 17, tak kedy sa mi to určite zvýši. Pekný resource pack. Však. Tak ideme do stredu. Môžem urobiť aj nejaké pasce, keď sa mi podarí. Môžem urobiť nejaké pasti. To by som použil Optifine, takže mi to boostne peska a môžem aspoň zoomovať kameru, ale neviem prečo mi to nefunguje, ale možno sa to už nejak opraví. V tomto videu to teraz nebudem používať Optifine, ale už budem používať. A niekto nás niečo pustil, super. Nevadí. Červený chcíplaci. Ideme sa pomstiť. Tak, kúpime si lepší meč a jedlo, aby sme neskapali hneď. No, zlatý nemám, tak si aspoň kúpim nejaké normálne jedlo. Není tu. Vylepším si aspoň armor. Tak, my sme mali lepšie armor. Si idem ešte kúpiť tieto vecičky, lebo to mi pomôžu, aby som mohol zničiť posteľ. Tak. Ešte si stiahnem nejaké určite módy, ktoré mi boostnú FPS, lebo nemám lepšie videa. A pre vás by to bolo tiež dobré. My sme stále spolu, dobre. Tak, budeme sa dostávať. Možno sú sami. A nie sú sami. No super. Nevšimol som si, padol som. Máme ešte jednu hru, lebo táto sa nám moc nepodarilo, tak
Poďme ešte jednu hru, veď to nebude vadiť. Rozhodol som sa, že pôjdeme Skywars, lebo tento retrospekt Minecraftový je iba na Skywars a akože PvP, takže ideme asi normál, Skywars, solo a ideme na to. Tak ako vidíte, už hráme Skywars. Ešte mám jeden retrospekt, takže môžeme si ešte zahrať. Taký dobrý, ono to má aj smooth, aj ešte mi to boostuje FPS-ka, takže ten potato nemusíme používať ten retrospekt, takže bude to lepšie. Tak. Dáme si tieto veci preč. To si môžem nechať, toto dávam preč, to sú nám zbytočné veci. Zlaté jablko, áno. Tak. Ideme hore. Ideme nejakého kilnu, či sa mi podarí. Dobre. A otočil sa. No, to nám trochu nevyšlo, teda mne to moc nevyšlo. Ale dúfam, že sa mi to ešte raz, tak poďme ešte raz, ešte jeden, tak ten rýchlo nejak skončil, keď nie som taký noob. Viem, môžem urobiť aj video. Budem hrať Crystal PvP, to mi dobre ide, takže môžeme Crystal PvP hrať ešte. To urobím video, ale hlavne teraz musím urobiť video o tom moje settingsy Rivals, takže potom môžem urobiť. Jak tu rýchlo môže byť? To ja nechápem. Jak rýchlo. Ten retrospekt je dobrý, veď vidíte partikle a ten crosshair pekný. Tak to na to ukážem, pekný je však. Pekný je ten retrospekt, takže dám ho pod popiskom, aby ste si ho mohli tiež stiahnuť. Tak. Dám si to takto rýchlejšie. Dáme hop, hop, hop. Vyhodím. Ukáž, že za tak. 6,25 a to je slabý. Hop, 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 hop. Hodí sa. Plný armor. Vyhodím. To je stone, to môžem dať sem. Sem a sem. Ideme rýchlo, nech nás nezabijú. A hrám keby čosi na 1.8 verzii, lebo to je najlepšia verzia na PvPčko, takže odporúčam, keby ste, lebo aj tento retrospekt bude dobrý na 1.8. Aj ostatné, čo vám ešte ukážem. Dá ešte jednu. Prepáčte, že som sa chytil jak taký noob. Prepáčte. Som si nevšimol toho, som sa díval inde. Ideme posledný krát Skywars a pôjdeme asi Bedwars a ukážem vám ten retrospekt ešte jeden, čo mám. Hop, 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 hop. Sem, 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 tam, nechcem to. Tam, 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 tam. Tak, ešte by tu malo byť jedna čestka, nie? Nie. Moc dobré veci sme teraz nedostali, ale... Radšej nejdeme už ten Skywars, lebo nejak sa mi teraz nedarí. Vôbec sa mi teraz nedarí, takže... Prepáčte.
ideme Bedwars, tak uvidíme sa. Tak ako vidíte, toto je ten retrospekt, ten druhý na ten Bedwars. Kľudne aj ukážem. Takýto White Angel. Je to výborný retrospekt, lebo sa mi hrozne páči. A ideme Bedwars. Tak, ideme Bedwars 2v2 a idem s tým mojím novým retrospektom na to. A vždycky bloky si našetríme. Irony. Keď vidíte, má to krásnu, keď ničíte krásne, vám to ukáže, koľko vám to vytrvá. Podľa mňa to je najlepšie, keď vám to takto ukazujem, že to tak vyhovuje dobre. Dobre. Tak. Irony si radšej dám sem, všetko. Kompas neviem, na čo nám je, čo som stále nezistil, ale ani ho nepoužívam. Typeček, poj. Ne! Neskoro som zareagoval. Ajajaj. Jočaj, 1, 2, 3. Dúfam, že len to nesypol. Konek biel posratý jeden. A idem zabiť. Ja sa vôbec nebojím. To čo robí typek? A dobre, padol. Výborné. Padol. No poj. Laga. A, mŕtvý. Pekne, mŕtvý. Zabil som ho. Pekne, dobre. Darí sa mi s tým retrospektom. Ešte lepšie by bolo, keby som mal viac FPS, ale to sa za chvíľku zmení. Tak kúpim si bloky. Nekrať. On kradne. A som si to mohla radšej do Ender chestky. Vraň mi to. Dobre. To si akože zoberiem. Nebude mi to krásne. Tak. Kúpim si niečo, aby som mal viac to až 3 goldy. To mám 2 a jeden si požičam. Tak. Potrebujem si toto. Hop. Kúpime aj bedbug, to sa veľmi hodí. Keď neviete, čo to je, tak to hodíte na to posteľ, tie bloky idú hore, akože, keď sa nemýlim. To sa veľmi hodí. Všetko. To mám bloky, ale ešte si asi kúpim. Biele nemám posteľ. Ja ešte radšej kúpim tieto, lebo akože, nech to máme lepšie, lebo vyzerá, že ten typek je ku nám. Dobre, nejde. Si musím ešte kúpiť také bloky, nech nám to. Pekne. On nám to zničil. Tak. Ako ja to zároveň všetko robím. Koľko som dal kilo, neukazuje mi to? Asi nie. Nech nerobí. Ja idem asi na stred, ale asi si radšej ešte kúpim. Nikdy neviete. Ešte si kúpim lepší armor. Hop. A bloky.
Zlaté jablčko si kúpime. Nech máme a fireballka nemáme. Fireballka. To je najhlavnejšie. Bez toho nikde nechoďte. Tak, máme. Si dám sem, lebo tu teraz nepotrebujem. Fireballku si dám asi takto. A ideme. Na niekoho. Typeček tu je? Dobre, je tu. Ideme. H4. Výborné. Tak. Môžeme upgradenúť. Za 4 diamanty môžeme... Niekto nám tu hodí. Ale, čo to? Musím ešte rýchlo vylepšiť, nech máme väčšiu strančku, lebo za tie diamanty si môžeme vylepšiť. Som nestihol, musím to nájsť. 4 diamanty, presne. Máme lepší toto. Tak. Ako tá vlna je dobrá, ona ti pomáha. Ešte radšej toto, lebo najviac ľudí, podľa mňa, chodí vždycky hore. Podľa mňa. To nám to zničilo. Keď teraz padne, tak budem smutný. No čo hovorím? No to jablčko rýchlo. No poď sem. Bojí sa, dobre. Videl, že som si dal zlaté jablčka a už sa bojí. To je super. A som si chcel teraz dať do Ender chestky všetky moje veci, keby som náhodou zomrel. Je to dôležité. Lebo... nikdy nevieš. Ako máme ešte tieto? Ale kedy my? Za minútu. Ale máme haste. Kúpil haste. To asi dáme preč. Kurník šupol som noob. Ježiši. Ale dobre, že som si toto... Thank you. Tak, kúpime si všetko, čo nám chýba. To je backbook, farbálka a ešte Dream Fender, neviem, či si mám kúpiť. To ani moc nepotrebujem ja. To si dám sem, kúpim si ešte bloky, lebo bloky sú najdôležitejšie, keď vám pomôžu hrozne dobre, takže hop, toto dám sem. Toto by som radšej dal sem. Tak, na to jablčko sem. Veľmi dobrý typek. Radšej by som to dal takto asi, lebo bloky ti pomôžu hrozne. Dobre. Ideme sa pozrieť na bielých. Aké tam toto majú, lebo môžeme. To je dobré. Áno, 16, pekné. Pekne. A kúpime si asi lepší armor. My si kúpili. A ideme ešte toto jedno zlaté jabko. Tam sem. Kto? Oj, my jediný asi čo má, nie. Ešte pink, ale ten je jeden. Ja tam vidím toho. Sráča. Je taký, že... Má zničenú posteľ? No. Ja, on je sám. To by som ho mohol využiť. Niekto nám zničil posteľ.
On to nevyužil, no. Super. On zomrel, prečo? Mal som tam dostať, nevadí. Ale dlhšie sme vydržali, som spokojný a pod podpískom sa podarím dať tie rozúspechy, aby ste tam mali a mohli by ste si stiahnuť. Ďakujem, že ste to dívali a ďakujem proste. Ste dobrí. Čaute.